Je útorok 10. januára, pripravili sme najnovšie správy. Prezident Alexander Vučić dnes oznámil, že s veľvyslankyňou Nemecka v Belehrade s Anke Konrádovou podpísali spoločné vyhlásenie medzi kabinetom prezidenta Srbska a spolkovým ministerstvom hospodárstva a ochrany klímy, na základe ktorého sa osobitý dôraz kladie na rozvoj stratégie priemyselnej politiky Srbska v súlade so zelenou dohodou Európskej únie. Pre našu krajinu je tento typ partnerstva veľmi dôležitý, pretože prispieje k ešte silnejšiemu rastu ekonomiky a k rýchlejšiemu priblíženiu sa k Európskej únii, zverejnil Vučić na sociálnej sieti Instagram. Minister zahraničných vecí Ivica Dačić bol dnes na jednodňovej návšteve Maďarska, kde rokoval s viacerými predstaviteľmi. Stretol sa s ministrom zahraničia Maďarska Petrom Szijjártom či s predsedom maďarskej vlády Viktorom Orbánom. Shodli sa, že vzťahy a spolupráca medzi dvoma krajinami je na najlepšej úrovni za posledných 10 rokov. So Szijjártom hovoril Dačić najmä o energentoch pre srbské domácnosti aj hospodárstvo. Dotkli sa aj zahranično-politických tém a čoskoro by mal Szijjárt navštíviť Belehrad. S Orbánom sa Dačić stretol v maďarskom parlamente. Išlo o stretnutie bez médií. Príslušníci polície v Rume podajú na príslušný súd trestné oznámenie na 34-ročného muža z územia Rumy z dôvodu existencie podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby, držania a nosenia zbraní a explozívnych materiálov. Polícia pri prehliadke domu, v ktorom žije podozrivý, našla a odobrala dve pištole a 29 nábojov. V nedeľu 8. januára okolo 14. hodiny vznikol požiar v jednom z rodinných domov v Nových Bánovciach vo Vojvodianskej ulici. 7-ročný Luka a jeho rodičia v tom momente ostali takmer bez strechy nad hlavou. Za 15 minút obhoreli steny, zhoreli trámy, zničili sa škridly a veľká časť strechy. V ten deň sa rodina Keľových vybrala do Batajnice na oslavu narodenín, keď im telefonicky bolo oznámené, že majú dom v plameňoch. Požiarníci vyšli hneď do terénu s dvoma vozidlami, na miesto prišla aj polícia. Príčinou vzniku požiaru bola pravdepodobne iskra z kotla, ktorá zapálila všetko okolo a vznikla veľká materiálna škoda. Otec z rodiny Siniša kvôli zraneniu chrbtice sa nemohol do oprav pustiť sám. Vďaka dobrým ľuďom a priateľom, susedom sa strechu ako tak podarilo opraviť len za jeden deň. Použité boli staršie škridly, ktoré susedia narýchlo zohnali. Provizórne riešenie by malo vydržať do jary a potom bude potrebné vykonať riadnu rekonštrukciu celej strechy. Od pondelka 16. januára v základnej škole Nikola Tesla v Nových Bánovciach sa plánuje zrealizovať humanitárna akcia v rámci prvého ročníka, do ktorého chodí malý Luka. Ak môžete pomôcť aj vy, rodine môžete prispieť akoukoľvek finančnou čiastkou na číslo účtu 325 93 005 000 106 06 30. Dozorná rada verejnokomunálneho podniku Čistoče Stará Pazova na svojom zasadnutí, ktoré sa konalo ešte 20. decembra minulého roka, rozhodla o prijatí zmien a doplnkov cenníka komunálnych služieb. Navrhované zvýšenie cien komunálnych služieb je 10%. Cena vývozu odpadu z domácnosti po metri štvorcovom z doterajších 7,81 dinára bude stať 8,59 dinára. V podnikateľských priestoroch sa doteraz platilo po 21,60 dinárov za meter štvorcový. Po novom je to 23,76 dinára. Čo sa týka ceny za vývoz odpadu z veľkých kontajnerov, v závislosti od objemu kontajnerov, stará cena 2020 dinárov bola zvýšená na 2230 dinárov a namiesto 6780 dinárov sa odteraz bude platiť 7460 dinárov. Nové ceny nadobudnú platnosť po odsúhlasení zo strany lokálnej samosprávy. Oznámenie o zmene cien je zverejnené aj na stránke verejnokomunálneho podniku Čistoča Stará Pazova. Na Slovensku bola vyhlásená súťaž pre deti, ktorá je stále otvorená a zapojiť sa môžu aj malí Slováci žijúci v zahraničí. Súťaž sa volá Prečo mám rád Slovenčinu, Prečo mám rád Slovensko a vyhlásili ju Ministerstvo školstva Slovenskej republiky, Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky, Matica Slovenska a ďalší partneri. Ide o 31. ročník literárnej súťaže. Cieľom je formou slohových prác, umeleckým vyjadrením myšlienok, prostredníctvom poézie alebo prózy rozvíjať
rozvíjať a prehlbovať u detí záujem o slovenčinu. Zapojiť sa môžu žiaci základných a stredných škôl. Téma je ľubovoľná, no vítané budú najmä príbehy detí, ktoré zobrazujú život v ich regióne, meste či dedine. Uzávierka je 28. februára a všetky bližšie informácie sú zverejnené na internete, napríklad aj na stránke Hlasu ľudu hl.rs. Zajtra volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy odohrajú zápas v rámci 8 finále Challenge pohára proti ženskému klubu z UBU. Zápas začína o 19. hodine v športovej hale v Novej Pazove. Pripomenieme, že staropazovské volejbalistky zvíťazili nad Rigou v Lotyšsku s maximálnym počtom bodov a keď súperky z Rigy hosťovali u nás, prehrali, čím sa staropazovská jednota dostala do 8 finále. Streda opäť bez slnka, bude zamračené, oblačno s možným slabším dažďom ráno. Teplomer bude ukazovať zase hodnoty nad nulou zajtra od 3 do 6 stupňov. Počas noci a skoro ráno silnejší vietor, ktorý sa do poludnia zmení na mierny a k večeru úplne zoslabne. Fúkať bude prevažne zo severozápadnej strany. A ešte náhľad do vojvodinského kalendára. Dnes oslavuje meniny Dalimír, zajtra Malvína a Majda. Utorkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.